srdečne pozývam všetkých záujemcov na našu výstavu Biblia na cestách, ktorá prebieha vo Zvolene na ulici Ľudovita Štúra. Výstavu sme dnes otvorili krásnou vernisážou. A tak všetci, ktorí budú mať záujem, môžu prísť, porozprávam im o zaujímavostiach, ktoré máme na tejto výstave. A verím, že to bude spoločne veľmi pekne strávený čas. Príďte.